Od 25. januára znovu premáva najdlhšia lanovka v strednej Európe. Rekonštrukciu druhého úseku lanovky z Tatranskej Lomnice na Lomnický štít úspešne dokončili. Úsek zo skalnatého plesa na Lomnický štít je dlhý 1852 metrov a prekonáva výšku 870 metrov s jedinou podperou pod samým štítom. Nosné lano má priemer 42 mm a je napínané závažím o 30 tunách. Celková pevnosť tohto lana je 185 000 kg. Kabina je pre 15 cestujúcich, jej cestovná rýchlosť je 4 metre za sekundu. Cestovná doba zo skalnatého plesa až do vrcholovej stanice, ktorá je vo výške 2634 metrov, je 10 minút. Práca na stavbe tejto lanovky bola nadľudským výkonom. Na začiatku stavby bolo možné odpracovať do roka len asi 40 dní. Robotníci s nákladom 40 až 60 kg na chrbte dochádzali na Lomnický štít 2 až 3 razy denne. Z vrcholku Lomnického štítu je nezabudnutelný pohľad na nízke Tatry, na okolité končiare Vysokých Tatier a na poľskú stranu až po Krakov.